Vítajte ľudia, tu je Boris a moja vonná tyčinka, môj ametistový prstienok. A ideme na odkazy od predkov, ktoré sa vám snažia dať, alebo kam sa vás snažia smerovať. Takže môžete si vybrať jednu zo skupiniek, si tu zatiaľ prichystám vonnú tyčinku. Prvá skupina, 9 palíc, alebo vyzerá to ako ESO palíc, ale je to 9 palíc. Druhá skupina, máme kartu 9. Tu je nazvaná životná sila, je to hermit, alebo poustevník. Ale tu číslo 9, povedal som si, že budeme mať 9. A máme tu tretiu 9, 9 pohárov. Spanila dievčina kúpajúca sa vo vodopádekoch. V vodopádoch. Dobre, vy si teraz trošku urobte dýchové cvičenie, nádych, výdych a prepojte sa so svojou vnútornou energiou, zapojte tretie oko, vašu intuíciu, vyberte si jednu skupinu, ak vám hovorí vaše vnútro, že chcete dve skupiny vidieť, alebo kľudne aj všetky tri, možno, že predkovia majú pre vás niečo v každej skupine, skúste vnímať teda slova a to, čo s vami rezonuje, to, z čoho budete vy vnímať tú správu, to si zoberte. Ideálne však je rozhodnúť sa pre jednu skupinu. Ideálne, ale nie sme v ideálnom svete. Poprosím Archaniela Gabriela, Archaniela Michaela aj ostatných Archaniela, nech ochraňujú moju energiu, nech pomáhajú. Ďakujem dopredu. Veľký duch, veľká jednota, pomôžte mi správne ukázať a interpretovať veci pre skupinu číslo 1. Požiadam pre skupinu číslo 2. Požiadal by som pre skupinu číslo 2. Dobre, chci státu von. 3. Skupina číslo 3. Čo chcú predkovia odkázať skupine číslo 3? Wow, iba 3 karty, pardon. Dobre, to by sme mali z tejto. Ešte dáme fantasy erotik. Ten pôvodný má bol manga. Áno, manga tarot. Očistíme od pôvodnej energie. Požiadal by som karty pre skupinu číslo 1. Karty pre skupinu číslo 1. Čo chcú odkázať predkovia? Skupina číslo 2. Čo chcú odkázať skupine číslo 2? Aké odkazy pre skupinu číslo 2? Duchovné vedenie. A skupina číslo 3. Dobre, ďakujem. Poďme na to. Rád by som preskočil poradie, ale chcem stihnúť výklady v pár minútach. Tak teda, tí, čo ste si zvolili 9 palíc, alebo toto žezlo, túto palicu, ideme sa na vás mrknúť, čo tu máme. Máme 3 pentakle, 8 pentaklov, 4 poháre. Král mečov, kráľovna pentaklov s obuhlavou a veľkňažka. Dobre, v prvom rade, pri tejto energii mi to príde, že o teba sa tvoji rodičia starali spôsobom, ktorý bol pre teba zvláštny. Mohli ťa vychovávať tak, že si im nerozumel, nerozumela. To preto, že v minulom živote si robila nejakú významnú funkciu, zastával nejakú významnú funkciu a v tomto živote si pamätáš ten rešpekt, to uznanie. Máme tu teda 3 pentakle. V tejto pozícii je to pocit, že ľudia ti nerozumejú. Že ľudia niekedy majú tendenciu hovoriť na tvoje názory, nejaké zlé veci a ty sa potom cítiš utlačene.
Pri 8 pentakloch dolu hlavou, 4 pohároch, kde odpočíva pod stromom, momentálne môžeš zažívať nejaké pocity únavy, prípadne vyčerpania, potreby odpočinku. Je nutné pre teba, to je taká prvá správa, je nutné správne prioritizovať seba. Lebo 8 pentaklov, 3 pentakle, ak ťa vyčerpáva práca, ak ťa vyčerpáva starostlivosť o iných, práca s inými ľuďmi, je na čase myslieť na svoje blaho a proste dať sa na to prvé miesto. Proste začať u seba. To by malo byť tá prvá správa, tá prvá vec, čo ti chcú predkovia odkázať. Na tých 4 pohároch mi to príde, ako by tá osoba mala tenší krk, ako by bola vychudnutá a tu sú ako keby nejaké dobroty. Vyzerá to ako maškrty. Telo tvoje potrebuje živiny. Potrebuje správnu dávku cukrov, správnu dávku bielkovín a tak ďalej. Vitamínov, minerálov. Ak v poslednej dobe robíš nejakú diétu alebo niečo, skús zvážiť, či ten jedálniček je pre teba správny, či to vyhovuje reálne tvojej telesnej stránke. Ďalšia vec, je tu kráľ mečov a kráľovna pentaklov dolu hlavou. Príde mi to, že tá forma lásky, ktorú ty vyžaruješ, ktorú ty dávaš, je dosť ovplyvnená tými rodičmi. Chladný otec, matka väčšine zavalená prácou, budeš sa musieť naučiť správne milovať. Milovať aj svojich rodičov, odpustiť im, milovať svojich bratov, sestry, proste milovať všetkých a všetko. Aj zlé veci, aj dobré veci. Proste všetko pochopiť z pozície lásky. Pri tých 9 paliciach a veľkňažke predkovia ti hovoria, že môžeš ich častejšie žiadať o vedenie. Častejšie im povedz, čo chceš, čo potrebuješ s veľkňažkou. Keď ich požiadaš o vedenie, alebo tá veľkňažka mi príde ako sklbená kombinácia toho kráľa mečov a kráľovnej pentaklov. Dali ti dobrý základ, ale teraz je čas ísť proste tou duchovnou cestou. Viacej sa odovzdať duchovnej ceste. Pracovné karty sú dolu hlavou. Vyzerá to, že máš pomaly opúšťať svet peňazí alebo uvedomiť si, že niečo tam v tom finančnom svete nie je v tvoj prospech nadstavené, ak si na nejakej zlej pozícii, v nejakom kolektíve, kde ťa to vyčerpáva. Proste môžeš odtiaľ odísť, ak ti tvoje vnútro hovorí, že máš ísť odtiaľ preč. Požiadaj svojich predkov o vedenie, o radu, o nejaký signál, nejaké znamenie. Požiadaj ich teda o to vedenie na tej svojej ceste. Pri veľkňažke ti predkovia odkazujú, aby si viacej meditoval, prípadne modlila sa, čo najviac to ide. Kedykoľvek, v noci, počas dňa, pred sexom, počas boskávania, počas komunikácie, počas toho, keď ideme len v autobuse, vo vlaku, je nutné, aby si často sa napájal na duchovný svet meditáciou, rozhovorom s Bohom. Proste je nutné sa napájať za pomoci týchto metód. Je to proste cesta. Tá veľkňažka hovorí o tom, že toto je tá cesta za tým osvietenstvom. Vieš, k tomu osvietenstvu. Ak by to bolo ľahké, tak všetci by boli osvietení. Cesta osvietenstva je práve že pomerne zložitá. Pri tej veľkňažke a v 8 pentakloch dolu hlavou a zároveň kráľovnej pentaklov je veľká šanca, že tvoja matka na teba prenášala nejaký vzorec nedostatku, proste vzorec toho, že treba odkladať na zajtra alebo niečo podobné, alebo že bude vojna, whatever. Ty vieš. Je hojnosť, v realite je vo svete hojnosť. Na to pochopenie, na to pritiahnutie tej hojnosti sa od teba žiada nejaké hlbšie štúdium. Proste bude potrebné hlbšie skúmať v sebe, nájsť ten vzorec prečo, alebo
niečo treba doštudovať na to prilákanie väčšieho materiálneho úspechu alebo bohatstva. Príde mi to hlavne na tej materiálnej sfére. Preto teda venuj sa tomu, čo máš rád, hlbšie študuj, viacej študuj. Ak je možnosť, pri štyroch pohároch. Veľkňažke. Ak je možnosť pomáhať mimo tvojho bežného pracoviska, robiť s deťmi, zvieratami, s ľuďmi, ktorí potrebujú pomoc, toto je cesta, ktorá bude zvyšovať tvoju vibráciu. Ty máš vlastne, tá duchovná úloha teba je zvyšovať vibráciu. Je to ako voľakedy, čo bol v Biblii, to na nebo vstúpenie. Je to vytváranie neba tu na zemi. Toto je tvoja hlavná úloha. Ty si vlastne vedený k tomu, ako kandidát na Mesiáša, ako osloboditeľa, niekoho proste veľmi podstatného, duchovne založeného, niekoho, kto má zvyšovať vibráciu a vedomie iných. Král potrebuje svoje kráľovstvo. Duchovný král, král motýlie krajiny, tak ako vyzerá tu, potrebuje svoje kráľovstvo. Ten král mečov je v skutočnosti dobrý, ale musí sa tváriť drsne. Keby prišiel vlastne diabol alebo nejaký démoni, aby ich proste vedel zastrašiť. Ale vnútri je veľmi nežný, veľmi proste jemný ako motýl. Motýla sa stačí trošku dotknúť za krídla a už nebude viacej letieť. Proste preto treba pôsobiť drsne a tú nežnú stránku ukázať iba tým, ktorí si to zaslúžia. To je ďalšia správa. Veľmi kľúčová vec v tomto výklade je, že tvoja rodina bude v budúcnosti veľmi potrebná na rozprávanie tvojho príbehu. A zároveň tvoj hlas, to, čo hovoríš, to, čo si myslíš, to, ako konáš, bude potrebné. Preto skús uzdraviť rodinu. Skús sa prekonať. Ďakujem, to by bolo k skupine číslo 1. Poďme na ďalšiu skupinku. Máme tu tohto šamana, ktorý naháňa jaguára. Alebo pumu. Asi to bude skôr puma. Tak. Máme tu 9 pohárov. 5 palíc. Strana pohárov. Vzhľadom k tomu, že tu je 9 pohárov, odporúčam si pozrieť pre skupinu 2 aj tretí balíčok alebo tretiu skupinu, lebo tu máme 9 pohárov. Možno, že tu bude nadväznosť na tú druhú skupinu. Uvidíme, čo tam bude. Ale naspäť teda k druhej skupine. Tí, čo ste si vybrali tohto šamana, ktorý tam má svoje totémové zviera pumu, je to poustevník alebo hermit. Prvá vec, vzhľadom k tomu, že tu je 9 pohárov, 5 palíc, strana pohárov, zmetenie. Určitý vnútorný, možno že nepokoj, alebo strach. Príde mi to strach z toho, že čo bude. Na jednej strane je tu nejaká pohoda, nejaký komfort, nejaká komfortná zóna, proste niečo, kde sa ty cítiš doma, kde proste sa vyznáš. Ale tých 9 pohárov, ako spokojne tam sedí, to ako je očančaný s tými vecami, podobne ako ja mám na svojich rukách a tak ďalej, rôzne čačky, mačky. Príde mi to, že si v tej pozícii komfortu toho splneného sna už dlho. A začína sa tá energia nabalovať. Je nutné preto, nie že vyvolať konflikt, nie, ale ísť niekam von, proste ísť do toho zmetenia, ísť do toho chaosu. Znovu vstúpiť do rivality s ostatnými, nebáť sa proste toho, že by to nedopadlo na výbornú. Dopadne to nejako, bude to tvoj príbeh. Tie pocity zmetenosti toho chaosu, alebo z toho, že čo bude v budúcnosti, keď opustím tento svoj vysnívaný komfort, môžu byť do začiatku strašidelné. Ale keď sa lepšie pozriem na tých 5 palíc, tí ľudia sa medzi sebou mlátia, ale majú také jemné úsmevy
na tvárach. Príde mi to ako tréning, ako by ťa cvičili na niečo. Sú tu proste zmeny, ktoré sa budú diať. A bude nutné byť flexibilný. Tá flexibilita je vyjadrená stranou pohárov. Pre mnohých je to ako návrat do minulosti, ako skočenie v čase. Či už začína nové štúdium, nová láska, alebo dobrovoľnícka činnosť, lebo ona tu má nejakú veľrybu, vyzerá to, že s radosťou sa o ňu stará. Je tu možnosť ísť robiť nejakú dobrovoľnícku činnosť, niečo, pomáhať zvieratkám. S piatimi palicami predkovia odkazujú vstup do tej zmetenosti, choď do toho chaosu, len z toho vznikne pokoj tvojej mysli. Neboj sa konkurencie, máš na to. Až potom, keď sa vystavíš tej realite, tej brutálnej realite tohto sveta, nastáva zrazu ten pokoj mysle, kľud, očista. Reálne zbadáš to, čo je tvoj sen, to, čo je tvojim poslaním, to ti odkazujú predkovia. Poďme na tú spodnú časť, máme tu rytiera palíc, tri meče, spravodlivosť. Keď utíšiš svoju myseľ, keď sa pomodlíš k svojmu anjelu strážnemu, k svojmu vyššiemu ja, požiadaš predkov o to, aby ti ukázali tú cestu, poďakuješ sa im za doterajšiu ochranu, ako by ti ukázali, že mnohokrát si ty sám seba hodil do situácie, kde to mohlo byť v poriadku, kde to mohlo dopadnúť správne, ale sama si tu bodá tú dýku alebo meč do seba. Ty máš pochopiť to, že veľakrát si bol tesne pred dosiahnutím úspechu. Niečo z minulosti pri tých piatich paliciach, niečo, kde vznikal konflikt, niekde, kde sa na teba niekto prevyšoval, násilie, možno, že zneužívanie vo vzťahoch alebo rivalita. Mnohokrát ťa v minulosti tá situácia, mohlo sa to diať v škôlke, ľudne, vytvorili v tebe nejaké programovanie, ktoré ti dalo do tvojho nevedomia kód toho, že si niečo nezaslúžiš, že máš dať prednosť iným. Teraz predkovia odkazujú, že je čas na tebe. Nie je nutné sa zabíjať. Nie je čas zomrieť. Teraz je čas bojovať. Ako sa pozerám na ňu? Ona má všetko. Ona vyzerá ako Amazonka. Prípadne nejaká samurajka, lebo samuraji si mali potom, keď neslúžili správne svojmu pánovi, sa mali zabiť. Mne to príde, že ty si momentálne perfektne pripravený na boj. S tým, čo má prísť. Vyzerá to, že si pripravený na to, alebo pripravená na to, sa odovzdať zmenám, ktoré momentálne nastávajú. Máš sa dať do stavu, kedy sa nebudeš sabotovať, alebo nebudeš sa zabíjať, ale ten meč použiješ proti niekomu inému. A to sa aj udeje, pretože zrazu to pochopíš. Zrazu sa odovzdáš tým zmenám, nastáva spravodlivosť. Ten meč nepoužiješ na to, aby si prebodával seba, ale sadneš si na trón a povieš proste ktokoľvek a čokoľvek stúpi predo mňa, si bude môcť vybrať. Buď váha, buď zvážim to, či ma táto osoba, tento človek posunie ďalej, či patrí do môjho života, alebo ich odrežem zo svojej cesty. Odseknem. Predkovia ti teda radia, poďakujú sa im za tú doterajšiu ochranu. Poďakujú sa za to, že ťa postrkovali tým správnym smerom. Avšak mnohokrát bolo pre nich ťažké ťa nasmerovať k tomu alebo upozorniť na to, že
s tým mečom si išiel proti sebe. Proste treba si uvedomiť, že niektoré tie myšlienky naše vedia spustiť rôzne programy, niektoré ani neovládame, alebo máme pocit, že neovládame. Odovzdaj sa tým zmenám, ktoré nastávajú, vystav sa konkurencii, máš na to, aby si vyhral. Fáza nejakej prípravy, tie nočné mory, úzkosť, depresia z minulosti môžu pekne odísť. Ďalšia vec je, vzhľadom k tomu, že si ten meč dáva niekde do oblasti žalúdka, predkovia ti hovoria, vylepši svoj jedálniček, stravuj sa lepšie, menej mastných jedál, menej sladkého, skús sa viacej hýbať na čerstvom vzduchu. Príde mi to s tým rytierom palíc, že treba nejakú vzdušnú energiu, viacej pohybu, viacej proste, aby to prúdilo. Vaši predkovia ti odkazujú, že je tu niečo, v čom ty si fakt úžasný, v čom si ty dobrý. Vieš doslova naháňať, čo mi vieš použiť temnú energiu vo svoj prospech. Chcú ťa použiť na transformáciu tohto sveta. Máš ukázať to, že trebárs z nejakého luxusného životu sa dá ísť nejakému jednoduchému životu, kde skutočne spočíva tvoje šťastie. Ak je nutné odpustiť svojej matke, alebo svojmu otcovi, alebo niekomu, kto ťa donútil už za mladí proste byť vystavený nejakým stresovým situáciám, môžeš to robiť teraz, môžeš si povedať, že áno, ja budem iným človekom, budem nejakým úplne inačím, ako boli moji rodičia. Sú tu nejaké falošné presvedčenia pri tých piatich paliciach, ktoré treba tiež odstrániť. Celé mi to príde, že v minulosti, v minulom živote si bol šaman, možno, že teraz si nejaký šaman, liečiteľ, liečiteľka. Niekto, kto má poriadnu ochranu, tvoji predkovia proste ti ukazujú, kadiaľ ísť, máš im veriť. Možno, že nejaké mačacie znamenie, symbol nejakých šeliem. Tá puma a to, kde sa nachádza on, mi príde akoby spravodlivo ťa chceli viesť do raja. Chceli ťa priviesť na tú vyššiu sféru. Avšak je nutné odpustiť všetkým tým, čo ti urobili zle, všetky tie krivdy. A je nutné opustiť nejakú formu luxusu. Opustiť aj svoje falošné presvedčenia. Až potom môžeš prísť do raja, do tej zeme vyslúbenej, zaslúbenej. Dobre, to by bolo k skupine číslo 2. Ďakujem. A môžeme ísť ďalej. Skupinka číslo 3, 9 pohárov. Tí, čo ste si zvolili skupinu číslo 3, 9 pohárov, takúto spanilú devu kúpucu sa vo vodopádoch, teraz je náš čas, teraz je váš čas. Ideme sa pozrieť. Hore máme 9 palíc a eso mečov, král pohárov. Máme tu hermita, poustevník, prelinkovanie s tou druhou skupinou, 5 pohárov dolu hlavou, 8 pentaklov. Príde mi to celé, ako by ťa pripravovali na niečo, ako by predkovia pripravovali tvoju korunu čakru. Je to dolu hlavou, to eso mečov. Z nejakých dôvodov ešte nie si pripravený na prijatie toho, čo majú pre teba. Je tu nejaký obrovský dar. Pri tom ese mečov a deviatich paliciach môžeš mať pocit, že veci nedávajú zmysel. Že je tu nejaká záhmlenosť mysle, neporozumenie. 9 palíc, izolácia alebo nejaké restrikcie, prípadne nejaké väznenie sa, by malo byť odstránené. Malo by slúžiť v tvoj prospech, nie proti tebe. Keď teda je čas, že máš byť sám so sebou, alebo sama so sebou, urob z toho príjemný čas. Nie pocit toho, že musíš. Akékoľvek tie formy alebo pocity zmetenosti, možno
až toho, že život nedáva zmysel, až nahnevanosť. Príde mi to, že ako keby to bola až nahnevanosť. Až nechuť do života, proste treba zmeniť. Treba to transformovať na to, že je to harmonické, že je to život, že je tam láska, že milujem ten život. Pozerať sa na ten pohár poloplne a nie poloprázdne. Celé mi to príde podľa kariet ako nejaká očistná príprava. Proste očistujeme najprv emocionálny svet, bránime si to, čo nás baví. Možno, že nechápeme niektoré kroky, z niečoho sme zmetení, ale začíname si uvedomovať, že fakt milujeme. Celé je to akoby príprava na niečo. Na niečo úplne nové, úplne nečakané. Ďalšia vec. S týmto poustevníkom, keď niekam odchádzaš, keď sa cítiš medzi ľuďmi, ktorí sú ti dlhodobými priateľmi, nejako stagnantne alebo čudne, predkovia ti odkazujú, je čas na nové prostredie, nových ľudí, nový život, nové miesta. Ak ťa nútia pri piatich pohároch do hlavy, ak ťa nútia do niečoho, je to len preto, že v minulosti ti dačo nevyšlo a teraz chcú, aby to vyšlo. Takže ty by si sa mal možno viacej zaoberať tým, že čo bude v budúcnosti, momentálne sa očisťovať. 8 pentaklov, vylepšovanie svojho skillu. Ak ťa do niečoho nútia, ak ťa nútia nechať starý život, skús ich požiadať teda o vedenie, skús ich poprosiť o to, nech ti dajú nejakú správu, nech ti dajú ochranu, prípadne odvahu, tak konať. Je tu proste nejaká forma volania. Pri tejto kombinácii je tu forma volania. Je tu, ako by si strávil veľa času v minulosti s niečím, ako by si si niečo vedel ochrániť, tých 8 pentaklov, a bol v tom dobrý, alebo bola v tom dobrá. Ale teraz je tu niečo mimo práce. Je tu kráľ pohárov, reprezentuje starostlivého milujúceho muža, lásku. Hermit, poustevník, ten, kto hľadá pravdu o samote. A tu je takisto osoba, ktorá je o samote. Je tu niečo, čo ty vieš, čo cítiš. V tom momente, ako sa dá eso mečov, hore hlavou. Mne to príde, ako keby bola ona z inej sféry, z inej dimenzie, mimozemšťanka, sám anjel. V tom momente, keď bude tvoja korunná čakra pripravená, keď bude aktivovaná, keď pochopíš pravdu, toto je to. Oni chcú, aby si pochopil pravdu. Buď ťa pripravujú na to, že sa ti otvorí korunná čakra a uvidíš iné dimenzie. Prípadne budeš schopný rozpoznávať energie ľudí. Budeš vidieť, kto je dobrý, kto je zlý. To najextrémnejšie, čo viem z tejto karty povedať, keď sa na to takto pozerám, ja sa pozerám v obrazovke, v tej kamere, príde mi to, že ťa pripravujú na kontakt s inými bytostiami. Či už sú to mimozemšťania, alebo anjeli, ochranné entity, budeš vidieť výly, budeš vidieť to, čo bežné oko nevidí. Ale potrebuješ na to milovať kráľ pohárov a starať sa. A budeš musieť povedať v určitých situáciách nie, aby ti ľudia nebrali tvoje nadšenie. Príde mi to, že brať naspäť svoju silu, že si v minulosti dal alebo dala ľuďom proste výhodu, že sa ti smiali za to, čo si hovorila alebo hovoril. Teraz ti naznačujú, že prichádza tvoj čas. Chcú aktivovať korunnú čakru, chcú ti dať obrovský dar. Ale je nutné bez používania mozgu to pochopiť. Proste otvoriť sa tej korunnej čakre, otvoriť sa tomuto volaniu. Ja, čo ti môžem odporúčiť, je viacej cvičiť jogu, pretože to cvičenie jogy zvyšuje vibrácie. Prípadne iný šport, ale konkrétne tá joga nás zarovnáva na tú
geometriu vesmíru, ľahšie cez nás prúdi energia. Keď budú lepšie prechádzať, tiecť cez tvoje telo, cez tvoje zdravšie telo energie, bude to pre teba ako návrat do raja. Bude to pre teba pocit, že ako nejaký konkvestador alebo niekto, kto hľadal nejakú zasľúbenú záhradu, zrazu ju vidí rovno pred sebou, kúpe sa v nej, ozdravuje, čistí. Ďalšia správa je taká, že odporúčam ti zájsť na nejakú masáž. Niečo, čo uvoľní tenziu v tvojom tele. Niečo, čo ťa uzdraví. Veľmi potrebné je v tomto prípade to telo. Vylepšiť svoje telo. 8 pentaklov, vylepšiť svoje telo. Vyzerá to, že bolo tu 5 pokusov o to, aby si sa snažil vylepšiť to svoje telo alebo napojiť na tú vyššiu sféru, lebo máme presne pod sebou SO-mečov aj tých 5 pohárov, ale teraz je len ten pravý moment. Teraz je na čase poriadne zamakať, aby si mal lepšie, zdravšie telo, ktoré chápe a vie prijať tú väčšiu a silnejšiu vibráciu. Ak by si to neurobil, ak by si sa neočisťoval a necvičil, bude ti z toho špatne, bude ti z toho zle, proste nepríjemne. Vracanie, nejaká podráždenosť a tak ďalej. Proste bude ťa to ťahať na tú nižšiu frekvenciu. Preto zvyšuj, uzdravuj svoju frekvenciu svojho tela, aby si sa vrátil do raja, kde nastane nejaké úplné uzdravenie a očistenie. Budeš potrebovať to telo. Pri tých 9 paliciach, tu máme 10. palicu. Tu si vybral tú jednu palicu. Takisto jednu. Je nutné, aby si potom, keď zažiješ tú aktiváciu, išiel za svoje hranice. Tam, kde by si bežne prestal, tam, kde by si bežne zastala, je nutné sa posunúť na ďalší level, ísť za svoju hranicu, prekonať sa. Toto ti odkazujú predkovia, po tom prekonaní ťa naučia komunikovať s vyššími bytostiami, vrátia ťa naspäť do raja, tam, kam reálne patríš. Dobre, to by bolo k skupine 3. Harmónia, láska, šťastie. Ďakujem za pozornosť, namaste.